Nedávno na mňa vybehol článok, že do roku 2027 chce celosvetová spoločnosť GS1, ktorá je mimochodom zodpovedná za unikátnosť všetkých čiarových kódoch na všetkých výrobkoch na svete, plánuje začať nahradzovanie týchto EAN kódov práve QR kódmi. Prečo sa tak rozhodla? Pre pochopenie je potrebné si vysvetliť, ako QR kód funguje. Určite si sa už ním stretol. Či už si ho potreboval v čase pandémie ako dôkaz o zaočkovaní, alebo pri platení, vždy si použil tento typ kódu. QR kód alebo Quick Response Code, v preklade kód rýchlej odpovede, je momentálne najpoužívanejší dvojrozmerný kód, vynalezený japonským inžinierom Masaru Hara v roku 1994. Pôvodne ho s jeho tímom vymyslel, aby vo firme, v ktorej pracoval, vedeli lepšie sledovať a rozpoznávať automobilové súčiastky. Firma mala v pláne si tento kód patentovať, no nakoniec sa rozhodli, že jeho používanie zverejnia pod voľnou licenciou. Pretačme o 30 rokov dopredu a tento kód vidíme všade. Stal sa globálnym štandardom medzi všetkými používanými kódmi. Nahradil preukazovanie sa online lístkami, manuálne zadávanie údajov pri posielaní peňazí, manuálne zadávanie hesla pre pripojenie sa na Wi-Fi a tak ďalej. A ako to všetko dokáže? V dnešnej dobe existujú hlavne dva typy čiarových kódov: jednorozmerné a dvojrozmerné. Jednorozmerný je napríklad ten EAN, ktorý sa musí nachádzať na každom jednom produkte v obchode. Je jednorozmerný, pretože informácie má uložené iba zľava doprava. Nezáleží, či ten kód čítačka prečíta tu alebo tu, stále prečíta to isté. Dvojrozmerný kód má tým pádom logicky okrem dát sprava doľava aj zhora dole. Medzi ďalšie dvojrozmerné kódy patrí napríklad Datametrix kód, Aztec kód alebo PDF 417, s ktorým si sa mohol stretnúť napríklad na palubných lístkoch do lietadla. QR kód, ako aj každý iný kód, používa na kódovanie informácií práve dve farby. Najideálnejšie v opačných kontrastoch. Najlepším príkladom je samozrejme čierna a biela, no môže sa stretnúť aj s kódmi, ktoré sú zafarbené a aj tak pôjdu prečítať. Svetlejšia farba, čiže v tomto prípade biela, znamená nulu, a tmavšia farba, čiže čierna, znamená jednotku. Tieto jednotky a nuly reprezentujú malinké štvorce rozmiestnené po celom kóde. Najmenší QR kód, ktorý existuje, je veľkosti 21x21 týchto štvorcov. Existuje 40 stanovených veľkostí QR kódov, ktoré sa odvíjajú samozrejme od toho, aké veľké množstvo dát chceš uložiť. Tento malinký 21x21 je verzia 1 a každá nasledujúca verzia má o 4 štvorce viac do oboch rozmerov. Čiže verzia 2 bude mať 25x25, verzia 3 29x29 a tak ďalej, až po verziu 40, ktorá má veľkosť 177x177. Bez ohľadu na verziu kódu, každý jeden QR kód má danú veľkosť týchto rohových štvorcov, ktoré je 7x7. Slúžia hlavne na dve veci: aby skener rozoznal, že práve na to, na čo sa pozerá, je QR kód, a aby vedel, či skenuje kód správne natočený. Správna orientácia QR kódu je práve takáto. Ak teda by si kód naskenoval z boku, skener si ho automaticky otočí. Ďalej jednu vrstvu štvorčekov od týchto veľkých štvorcov sa nachádzajú tzv. Separátory. Tieto štvorce budú vždy biele. Ďalej máme túto skupinu štvorcov, ktoré sú na každom jednom kóde vždy takto na kraji od tých veľkých rohových štvorcov. Vždy obsahujú striedavo čierno-biele štvorce a obsahujú informácie na identifikáciu verzie kódu. V tomto prípade je to 5 štvorčekov a ak prirátame ešte 8 zľava a 8 zprava, dostaneme spolu 21, čo ako som spomenul zodpovedá verzii 1. Ďalej formatovacie informácie, v ktorých sa nachádza info o úrovni detekcií chýb a maskovacie vzory, o nich si povieme za chvíľu. No a vo všetkých ostatných štvorčekoch je samotná správa. Keď nasnímaš QR kód mobilom, začne čítať dáta takýmto ako keby zigzagovým spôsobom s tým, že tvoj mobil už automaticky vie určiť, na ktorých úsekoch sa nachádzajú tie dodatočné informácie a oddeli ich od samotnej výslednej správy. A teda, ako je nejaká správa zakodovaná? Ešte predtým, než ideš správu zakodovať, je dôležité si určiť dve veci. Za prvé, aký kodovací formát chceš použiť. Za druhé, akú veľkú detekcie chýb chceš použiť. Kodovacie formáty sú 4. Numerické, alfanumerické, bajtové a kanji. Numerický formát sa použije v prípade, že chceš do QR kódu uložiť iba čísla, alfanumerický, ak chceš použiť čísla, písmená a tieto znaky, bajtové, ak potrebuješ použiť akékoľvek znaky, no a kanji slúži pre japonské znaky, keďže pôvodne tento kód vymysleli v Japonsku. Teraz sa môžeš pýtať, prečo by niekto chcel použiť numerický alebo alfanumerický formát, keď do bajtového viem dať aj tak všetky znaky? No jednoducho preto, lebo vieš tým ušetriť miesto na kóde. Ak potrebuješ zadať napríklad iba čísla a použiješ bajtový formát na miesto numerického, výsledný QR kód bude o trochu väčší ako v numerickom. Každopádne vo väčšine prípadov je to zanedbateľné množstvo a preto v dnešnej dobe tak na 99% ak skenuješ nejaký QR kód, tak je zakodovaný práve v bajtovom formáte. No a čo je tá detekcia chýb? Sú 4 úrovne detekcie chýb v QR kódoch. Level L ako low, čiže nízka úroveň, vie detekovať okolo 7%, level M ako medium, čiže stredná, okolo 15%, level Q ako quartile, čiže kvartálna, okolo 25%, a level H ako high, čiže vysoká, okolo 30%. Čo to v jednoduchosti znamená je, že ak máš QR kód trochu poničený alebo potrhaný, stále vie byť čitateľný. No a jednotlivé verzie predstavujú, ako maximálne môže byť poničený, aby bol stále čitateľný. Napríklad tento kód, ktorý práve vidíš na obrazovke, má úroveň detekcie chýb high, čiže 30%, a aj tak pôjde načítať. Môžeš si to kľudne vyskúšať. Mimochodom, detekcia chýb je práve ten dôvod, prečo niektoré QR kódy majú v strede nejaké logo a aj tak idú načítať. Povedzme,
že chceme zakodovať túto správu v bajtovom formáte a s vysokou úrovňou detekcie chýb. Najprv sa správa prekonvertuje na hexadecimálne čísla podľa ASCII tabuľky. Čo to je? Je to tabuľka, v ktorej je ku každému znaku priradené jedinečné číslo, ktoré následne vieme prekonvertovať na akúkoľvek číselnú sústavu. V našom prípade má znak veľké H priradené číslo 72, ktoré vieme prekonvertovať na hexadecimálne 48. Znak E bude číslo 65 a tak ďalej. Následne sa pred správu uloží informácia o formáte správy a dĺžke správy. Formát je bajtový a pred ten je predom dané hexadecimálne číslo 4. Dĺžka správy je 8 znakov a číslo 8 je hexadecimálne tiež 8. Následne sa za správu ešte musí doplniť znak konca správy, ktorý je hexadecimálne 0. Potom musíme tieto čísla preusporiadať tak, aby každé jedno malo práve dve cifry. V prípade, že máme nepárny počet ako teraz, tak nakoniec doplníme ešte jednu nulu. Teraz prichádza na miesto činu detektor chýb, ktorý predvedie čary-mary a vygeneruje nám ďalšie hexadecimálne čísla. Samozrejme v skutočnosti len prejde nejaké veľmi komplexné algoritmy, ktoré určite nechceš ani vidieť. Tieto vyslané čísla sa pridajú za koniec našej správy. No a aby toho nebolo málo, tak na záver ešte algoritmus celú správu upraví tzv. Maska. Totižto pri tvorení kódu by sa mohlo stať to, že niekde by sa mohlo nachádzať až veľmi veľa čiernych alebo bielých štvorčekov vedľa seba a skener by to nemusel prečítať úplne správne. Avšak algoritmy používané za nimi sú taktiež jedna veľká magia, takže to tiež preskočíme. Takto zamaskovaná správa sa už len spíše do kódu rovnakým zigzagovým spôsobom a tada, kódy na svete. Možno si ešte na niektorých QR kódoch všimol, že obsahuje takýto 5x5 štvorec vždy v pravom dolnom rohu. A čím je kód väčší, tým je tých štvorcov na kóde viac. Tento štvorec sa volá vyrovnávací bod a pomáha skeneru správne vyrovnať ostatné štvorce v prípade, že QR kód by si skenoval z boku. No a prečo teda chce GS1 prejsť EAN kódom na QR kódy? Sú hneď dva dôvody prečo. Prvý je samozrejme tá funkcia detekcie chýb. Pri klasickom EAN kóde stačí, že sa táto časť vrátane čísla poškodí a dovidenia. Pri QR kóde toto nehrozí, pretože stále bude ho možné prečítať. Druhý dôvod je práve to, že do QR kódu môžu byť zahrnuté aj iné znaky. Konkrétne to má v pláne využiť napríklad tak, že QR kód produktu bude zároveň obsahovať aj informácie o dátume expirácii daného produktu alebo napríklad sériové číslo. Jednoducho nám ešte viac uľahčí a zjednoduší život. To by bolo pre toto video všetko. Ak sa páčilo, môžeš ma podporiť lajkom a komentom a pre podobné videá zanechať odber. Ďakujem.